Čo vám napadne, keď sa povie Facebook? Politika, tetušky, mačičky, Instagram, polonahé fotky, influenceri, TikTok, funny videá, ale aj alfasamci zvyšu. Tak čo LinkedIn? LinkedIn aj Facebook začínali v podobnom čase s rovnakým konceptom aj potenciálom. Ale LinkedIn sa rozhodol cieliť iba na 15% celej populácie. Vzdelaných odborníkov, úspešných podnikateľov, bohatých investorov. Žiadne memečka, tanečky, iba kvalitný odborný obsah s vysokou hodnotou. A výsledok? LinkedIn dnes zarába 5 až 10 krát viac než iné sociálne siete. Firmy sú totiž ochotné platiť za exkluzívny prístup k top talentom na svete. Takže nepredávajte všetko všetkým. Zamerajte sa na konkrétny segment trhu, ideálne taký, ktorý má peniaze a ochotu platiť. Cieľte podľa vzdelania, zamestnania, príjmu, pochopte potreby cieľovej skupiny a naplňte ich a pridajte k tomu pocit nedostupnosti, špeciálne benefity či komunitu, do ktorej chce patriť každý. A napíšte mi do komentára,